Koncom februára sa konalo už 18. valné zhromaždenie Rady mládeže Žilinského kraja. Zúčastnilo sa 87 účastníkov zo 43 členských organizácií, žiackych školských rád a mládežníckych parlamentov. Delegátov prišli pozdraviť aj hostia Tibor Iro, predseda Asociácie krajských rád mládeže, či Igor Janskulík, poslanec Žilinského samosprávneho kraja. Delegáti valného zhromaždenia zhodnotili rok 2015, ako aj schválili plán na rok 2016 a zvolili na najbližšie 3 roky nové vedenie rady a kontrolnú komisiu. Na čele Rady mládeže Žilinského kraja bude naďalej Martin Šturek. V predsedníctve je aj Darina Čierniková, riaditeľka kancelárie projektového riadenia, či Karin Grobarčíková, Vladimír Dudka, Lukáš Švania, Dín Reš a Matúš Stas.